Ako uvariť šťastné manželstvo? Hovorí sa 100 ľudí, 100 chutí. A tak každý by to šťastné manželstvo uvaril úplne inak. Šťastné manželstvo je také, ktoré je bohaté na každodenné, jednoduché maličkosti. Ak chceme uvariť šťastné manželstvo, tak vám prajem, nech je práve to vaše manželstvo bohaté na každodenné, jednoduché maličkosti. Nech sú súčasťou vášho spoločného manželského života. Môže to byť v podobe uvareného obľúbeného segedinu pre Máriu, po prípade môže to byť aj cez upratovanie neporiadku po manželovi, či o vyhodení smetí. Spôsobov na každodenné, jednoduché maličkosti môže byť veľmi veľa. Poznáte jeden druhého, myslím si, že veľmi dobre, tak nájdete ten svoj spôsob, ako žiť tie jednoduché, každodenné maličkosti. Vy Mária pre Mariána a vy Marián pre Máriu. You're my wonder, you're my eyes. Keep me whole when I wanna fall inside. You show me this world in such light. Never thinking about tomorrow, just tonight. Never thinking about tomorrow, just tonight. Oh, every step is tied to what we dream. When all we got is you and me. Every step is tied to what we dream. When all we got is you and me. Through the tempest, through the storm, we'll run amidst the thunder while it pours. Won't ever stop and doubt our way. Never thinking about tomorrow, just today. Never thinking about tomorrow, just today. Mária, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Marián, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.